Mikroregión Bánovecko, to je združenie 15 obcí nášho okresu. Jednou z jeho aktivít sú aj každoročné mikroregionálne oslavy. Tie tohtoročne sa uskutočnili v Ruskovciach. Pracovné, no aj slávnostné chvíle prináša mikroregión Bánovecko. V sobotu 7. septembra išlo o tú príjemnejšiu, slávnostnejšiu časť, keď sa starostovia združených obcí a obyvatelia Ruskoviec stretli na 16. ročníku mikroregionálnych slávností Bánovecko. Tieto oslavy boli spojené so 690. výročím prvej písomnej zmienky o obci Ruskovce a druhým ročníkom stretnutia rodákov. V sobotu bolo čo oslavovať, preto aj kultúrny program vynikal pestrosťou. Pre občanov našej obce sme pripravili rôzne druhy vystúpenia. Harmonikárske duo Milana Bazala so žiakom, ľudová hudba Drýbna z Prešova, skupina Country Kravy z Bánovec nad Bebravou, Abotej Skype, gitarový koncert Martina Horavca, skupina Country Kravy z Bánovec nad Bebravou. Pri zostavovaní programu sa nezabudlo ani na najmenších. Pre deti je tu jazda na koníkoch, na koňoch a skákací hrad. Je tu rôzne občerstvenie, pečená klobasa, pečená ryba, guláš a alko, nealko. Do Ruskoviec zavítal aj predseda TSK Jaroslav Baška, ktorý po príhovore daroval prvému mužovi Ruskoviec a primátorke Bánoviec symbolické šeky. Rudolfa Novotná si ako predsednička mikroregiónu Bánovecko prevzala od župana 700 eur. Mikroregionálne slávnosti realizujeme už 16. krát. Je dôkazom, že je to projekt, aktivita veľmi významná a prínosná. Prínosná je nielen pre starostov a pre primátora, ale prínosná je pre všetkých občanov. Veľký význam vidím v oblasti kultúry, v oblasti medziľudských vzťahov i v oblasti cestovného ruchu. Mikroregión Bánovecko vznikol v roku 2003. Pri jeho zrode bolo jeho hlavnou myšlienkou rozvoj spoločenského, kultúrneho, ekonomického a hospodárskeho života v Bánovciach a okolí. Slávnosti združenia obci Bánovecko sa konajú každoročne, vždy v inej hostiteľskej obci.